vy ste už asi všetko povedali, vás neprekvapí možno ako z publika. Ja mám vždycky taký obľúbený, ktorý si idem, že nejaký týždeň vtip. Áno, áno, to máme všetci. Tento to týždeň si idem, že každý deň sú tie krímy správy a predtým tam bola taká reportáž, že špeciálna jednotka zadržala známeho barbera priamo v jeho barber štúdiu, predával drogy. Ja som bol fakt úplne, fakt som bol z toho zaskočený. Ja som tam chodil roky a netušil som. Áno, vôbec, že je barber, ale ako... Ivo Ladyžinský!